ako veľmi je dôležitý ten spánok pre tú regeneráciu toho futbalistu? Číslo 1. Spánok je číslo 1. Nedávno na konferencii na Atletico Madrid štadióne sa toto rozoberalo. Spánok, práve taká vedkyňa, ktorá rieši iba spánok. A hovorila, že možno ani nie ten čas alebo tá dĺžka toho spánku je taká dôležitá, ako tá konzistencia. To znamená, že stále v rovnakom čase ísť spať, v rovnakom čase sa ísť zobudiť. Takže tá konzistencia toho spánku je taká primárna, kvalita toho spánku. Povedal by som z jednej takej metódy, Oxygen Advantage, používa aj Jiří Procházka. Tam sa rieši veľmi dýchanie nosom a aj počas spánku. Určite ste si všimli aj viacerých, Haaland, aj Jiří Procházka, Juraj Kucka. Tiež napríklad si lepia ústa na spánok a spia so zalpenými ústami. Tu je dôležité povedať, že nie je to úplne pre každého, ale pre viac ako 95% ľudí to môže úplne v poriadku pomôcť. Keď niekto má spánkové apnoe, to znamená, že prestane dýchať počas spánku, o tom určite on vie, že toto má, lebo tí ľudia sa na to zobúdzajú, tak vtedy sa to neodporúča. Ale to je asi jedno z tých veľmi málo diagnóz, kedy by sa to nemalo používať. Pre väčšinu ľudí, pre športovcov by to malo byť úplne v poriadku, lebo oni prechádzajú rozličnými tými lekárskymi vstupnými prehliadkami a podobne.